Išiel som lesom medzi stromami, videl som tam hríby ležať na zemi. Čože veru dobrá vec, hríby môžu byť, tak som si z nich chcel niečo z nich uvariť. Berem hríby a v tom zrazu čo to za mnou, diviak celý svoje veľké kly. Toto veru nie sú žiadne dobré hry, toto sú nejaké životné zmeny. Tak som sa rozhodol, radšej budem bežať, než by som mal s diviakom bojovať. Bežím dlho, v diaľku veľkú bežím, nakoniec som dobežal, v tom sa len pozriem. A diviak? Ten už nič, ale ani hríby na večeru.